OK, to je čo, voľný kop? Voľný kop tuším máme, s Messim prvý. Prvý voľný kop s Lionelom Messim. OK, dáva si tam hráča. Vyskúšame to tak, či tak tam dať. Jo, môžeš si tam dať hráča. Lionela Messi ho nezastavíš, brácho. Nezastavíš ho, pohodička. Prvý voľný kop. Prvý gólik, aj keď si tam tuším Casemira dal.